Okay.
Čiže 4, ne?
byť zim, ne? Tak sami to pánši. Mm-hmm.
Bulgári. Za koľko? Za euro. Mhm. Za život. Čiže máš koľko? 10. Koľko máš mangóne? Nula, že? Skúsim na Dizander. Za životy. Krapi, tejto nové sady? Už nevyšlo. Protikali, keby som nevyhral sa rukou aj tak. Teda, Nightbinder kalichu. Thank you.
Za 5? Šestianka, aký veľa? Za 6 ti okej. Nie, nie, nie. Aha, ja som zaujím. Ale rozhodná ešte. Najviac spredom si som. Tak nás je nejak veľa pumpovačiek. Nevydal. Už mám dva poezdy, hej?